Každý veľký muž, ktorého obdivuješ, si tiež kedysi neveril. Každý šampión, každý milionár, každý akokoľvek úspešný muž, všetci si niekedy kládli otázku, či na to naozaj majú. Rozdiel medzi nimi a ostatnými je ten, že odmietli dovoliť pochybnostiam, aby ich zastavili. Tvoj mozog je naprogramovaný na prežitie, nie na úspech. Preto ti neustále podsúva pochybnosti ako čo ak zlyhám, čo ak nie som dosť dobrý, čo ak sa mi budú smiať a tak ďalej. Ale tieto myšlienky nie sú realita. Sú len obranným mechanizmom tvojho mozgu, ktorý ťa chce udržať v bezpečí a v komfortnej zóne. Lenže ak týmto pochybnostiam uveríš a dovolíš im diktovať tvoj život, nikdy sa nikam neposunieš.